Toto sú 3 najlepšie slovenské food trucky, ktoré nás budú reprezentovať na European Street Food Awards. Bol som súčasťou poroty Street Food Festivalu v Košiciach, ktorý každoročne vyberáte najlepšie slovenské food trucky na celoeurópske finále. Našim zástupcom sa darí výborne a v minulých rokoch sa umiestnili na popredných priečkách. Tento rok už poznáme mena tých, ktorí budú Slovensko reprezentovať. Predstavím vám 3 food trucky, ktoré zabojujú o úspech na európskom finále. Z parkoviska v Poprade až na pozíciu číslo 1 v Európe to v roku 24 dotiahol Mickey. Jeho štýl by sa dal charakterizovať ako Tex-Mex. Jeho dnes už legendárne taco som mal možnosť ochutnať už nespočetkrát a za každým sú top. Skvelo zvládnutý koncept, ktorý funguje na absolútne vysokej úrovni. Ďalším postupujúcim je košický smoky street food. Ide o autentické barbecue, o ich sendvičoch v zemplínskom koláči netreba veľa hovoriť, šťavnaté mäso, výrazné chute a kombinácia, na ktorú sa len tak nezabúda. A to isté platí aj pre ich smoky platter, ktorý je ich festivalovým ťahákom. A do tretice je tu nováčik v tejto súťaži burger. Poctivý burgerový koncept s vlastným rukopisom, precízným prevedením a vyladenými kombináciami chutí. Už vo svojej premiérovej food truckovej sezóne si vybojovali miesto na európskom finále, čo je samo o sebe silným potvrdením ich kvality. Tak im vo finále všetkým držme palce a mňa sleduj pre viac tipov.